Vítam vás na kanáli Janka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať anielika. Teraz to bude takýto ploský anielik, v ktorom tiež mám frivolitkové motívy na krídlach a na tomto lome. Na anielika budeme potrebovať háčik číslo 2, potom háčkovaciu bielu priadzu, používam 100% bavlnenú priadzu Monika, v 100 gramoch je 550 metrov. Ďalej potrebujeme ihlu, nožničky, podložku na fixáciu a fixačný roztok, buď použijete škrob, cukor alebo biele lepidlo. Tak začneme hlavou anielika, urobíme si magický kruh. Do magického kruhu uháčkujeme najskôr 3 reťazkové očka. A prvé, druhé, tretie. A uháčkujeme spolu 16 dlhých stĺpikov. Tak dokončujem 16. dlhý stĺpik. Teraz tento koniec trošku zatiahneme a spojíme tento riadok do prvého očka dlhého stĺpika pevným okom. Urobíme ešte jeden druhý riadok, takže najskôr urobíme jedno reťazkové očko a teraz do každého očka dlhého stĺpika háčkujeme po 2 krátke stĺpiky. Do toho istého očka 2 krátke stĺpiky. Do každého. Druhý riadok spojíme do prvého očka krátkeho stĺpika a to pevným okom. Tak, urobíme ešte jedno reťazkové očko a vytiahneme asi 30 cm dlhý koniec nite, odstrihneme. Tento dlhý koniec nite necháme na zašitie, prišitie hlavy k hrudníku alebo k trupu. Tento koniec ešte zatiahneme, no tiež ho môžeme potom odstrihnúť. Takže hlavička je hotová. Teraz si uháčkujeme 2 krídla anielika. Jedno už mám, druhé sa bude háčkovať podobným spôsobom. Takže robíme si najskôr začiatočné očko. A teraz budeme háčkovať 6 reťazkových očiek. Spojíme ich spolu pevným okom. Toto sme urobili takú osnovu pre prvý kruh. Teraz si urobíme 2 reťazkové očka a do tohto kruhu uháčkujeme 16 dlhých stĺpikov. Dlhé stĺpiky spojíme spolu pevným okom do očka prvého dlhého stĺpika. Uzavrieme takýto kruh a teraz urobíme si 12 reťazkových očiek. Tieto očka spojíme zase pevným okom do 7. očka zo spodu alebo
do 6. očka od háčika. A vytvoríme ďalšiu osnovu pre druhý kruh. Pridáme si 2 reťazkové očka a teraz do kruhu uháčkujeme najskôr 3 dlhé stĺpiky. Tú slučku povytiahneme, háčik si odtiaľ vyberieme a teraz ho vložíme do očka 3. dlhého stĺpika. Takže prvé, druhé, tretie očko. Teraz túto slučku, tento kruhle musí byť na lícnej strane. Teraz túto slučku prevlečieme cez toto očko a tak ho pripojíme vlastne k prvému kruhu a pokračujeme teda ďalej v robení 13 dlhých stĺpikov do kruhu, tak aby sme mali spolu v tom kruhu 16 dlhých stĺpikov. Takže pokračujte ešte a dokončite 13 dlhých stĺpikov. Dlhé stĺpiky spojte do očka prvého dlhého stĺpika pevným okom a uzavrite vlastne kruh. A teraz máte už druhý kruh. Urobíme znovu 12 reťazkových očiek. No a znovu ich spojíme pevným okom do 7. očka zo spodu alebo do 6. očka od háčika. Lepšie sa to počíta zo spodu. Tak to robím zo spodu. Tak teraz znovu 2 reťazkové očka a urobíme to ešte jeden takýto kruh. Podobným spôsobom urobíme ako druhý. Čiže urobíme 3 dlhé stĺpiky najskôr do kruhu. Povytiahneme slučku trochu. Máme tieto kruhy na lícnej strane. Do 3. očka dlhého stĺpika vložíme háčik. No, slučka sa nám vyvliekla. Musíme ju vrátiť naspäť, takto. A prevlečieme túto slučku cez popod to vlastne očko dlhého stĺpika a doháčkujeme znovu 13 dlhých stĺpikov. Aby sme mali spolu 16 dlhých stĺpikov v kruhu. Čiže takto dohačkujte ešte 13 dlhých stĺpikov. 16 dlhých stĺpikov spojíme pevným okom do očka prvého dlhého stĺpika. Tie 2 reťazkové očka to mám vždy na začiatku kvôli tomu, aby mi tak nevznikala nejaká väčšia medzera medzi stĺpikmi. Teraz toto sme vlastne ukončili prvý riadok. Áno. A teraz urobíme druhý riadok a to budeme vlastne obhačkovávať reťazkové priestory zo 6 reťazkových očiek 10 krátkými stĺpikmi.
Tak keď mám 10 krátkych stĺpikov, tak potom robím pevné oko do pevného oka a pokračujem ďalej obhačkovaní ďalšieho reťazkového priestoru, a to 10 krátkými stĺpikmi. A pevné oko do pevného oka. Takže takto to vyzerá druhý riadok. Tieto ešte dlhé stĺpiky si môžete pomocou prstov takto pekne upraviť, aby nám vytvárali potom ten pravidelný kruh. Takto. No a pokračujeme ďalej v treťom riadku. V treťom riadku robíme 6 reťazkových očiek. Teraz budeme robiť zase osnovu pre kruhy, a to pomocou dlhých stĺpikov. Do 5. očka krátkeho stĺpika predchádzajúceho riadku. Tak. Urobíme si dlhý stĺpik a do 6. očka predchádzajúceho riadku, to znamená 6. očka krátkeho stĺpika, dlhý stĺpik. Čiže vlastne tieto dlhé stĺpiky smerujeme do stredu tohto oblúčika, ktorý vznikol. Urobíme 6 reťazkových očiek a znovu urobíme 2 dlhé stĺpiky vedľa seba do 5. očka krátkeho stĺpika a do 6. bude potom ďalší. Čiže prvý, druhý. Teraz sme vlastne sme otočili prácu, sme na opačnej, na rubovej strane. A robíme 6 reťazkových očiek a pripojíme ich ku pevnému očku na tom kruhu, ktorý sme mali ešte vlastne v prvom riadku. Tak, otočíme prácu, robíme si jedno reťazkové očko teraz, otočíme prácu, sme na lícnej strane a obhačkujeme reťazkový priestor, to vlastne robíme už 4. riadok. Prvý reťazkový priestor obhačkujeme 8 krátkými stĺpikmi. Teraz budeme tých 16 dlhých stĺpikov, ktoré sme mali tuto v týchto kruhoch, rozdelíme na polovicu a pod prvý dlhý stĺpik uhačkujeme už bez očiek reťazkových. Na začiatku uhačkujeme rovno 8 dlhých stĺpikov. Tak, teraz otočíme prácu proti smeru hodinových ručičiek, pracovná nit je hore, nahodíme a ideme pod druhý stĺpik a tam znovu hačkujeme 8 dlhých stĺpikov.
Tak, teraz tieto dlhé stĺpiky spojíme do očka prvého dlhého stĺpika pevným okom. No a takto sme vytvorili kruh. No, pod reťazkový priestor háčkujeme 10 krátkych stĺpikov. Tak a to isté budeme robiť. Najskôr ideme robiť dlhé stĺpiky, 8 dlhých stĺpikov pod prvý dlhý stĺpik, to je vlastne druhý dlhý stĺpik najskôr, ktorý je od neho vzdialenejší. Tak, to isté potom urobíme, otočíme prácu, urobíme aj v tom druhom dlhom stĺpiku 8 dlhých stĺpikov a spojíme ich pevným okom a tento reťazkový priestor obhačkujeme 8 krátkými stĺpikmi a pevným okom do pevného oka na tomto prvom kruhu. Po obhačkovaní 8 krátkými stĺpikmi posledného reťazkového priestoru urobím len pevné oko do prvého kruhu, do pevného oka prvého kruhu. Urobím si tam jedno reťazkové očko, vytiahnem priadzu trochu, odstrihnem a potom koniec nite prevlečiem na zadnej strane medzi očkami. Takže máme už aj druhé krídlo. Teraz si uhačkujeme trub anielika, budeme vychádzať z oblúčika, ktorý má 10 krátkych stĺpikov. Do pevného oka na tom kruhu, ktorý je napravo, si pripojíme niť, urobíme si tam dve reťazkové očka. A teraz budeme do každého očka krátkeho stĺpika robiť jeden polodlhý stĺpik. Čiže spolu budeme mať 10 polodlhých stĺpikov. Máme 10 polodlhých stĺpikov, uhačkujeme znovu dve reťazkové očka, otočíme prácu a háčkujeme do každého očka polodlhého stĺpika jeden polodlhý stĺpik. Čiže spolu budeme mať v tomto riadku, to bude druhý riadok, budeme mať 10 dlhých stĺpikov. Rovnakým spôsobom uhačkujeme ešte dva riadky polodlhých stĺpikov a na konci si ukážeme, čo budeme robiť ďalej. Máme uhačkované 4 riadky polodlhých stĺpikov. Teraz urobíme ešte na konci jedno reťazkové očko. Odstrihneme asi tak 30 cm dlhú pracovnú niť, ktorú potom budeme ešte prišívať tento trúb vlastne ku krídlu. Takže k tomu druhému krídlu, ktoré máme tu. Budeme to robiť z rubovej strany. Tak a spojíme vlastne týchto 10 polodlhých stĺpikov s 10 krátkými stĺpikmi na oblúčiku.
Truba krídla máme hotové a teraz ešte otočíme to z druhej strany a prišijeme hlavu. Takisto z rubovej strany. Niekde takto do stredu. Tak aj hlava je prišitá. Teraz si urobíme sukničku Anielika. Otočíme si uhačkovanú časť na opačnú stranu. Teraz tu kde máme pevné oko, pripojíme niť. No, už mi ušlo. Urobíme si tam jedno reťazkové očko. A teraz hneď vedľa naberieme si spolu 9 krátkych stĺpikov. Tak snažím sa tak, aby som do nejakej medzery tam urobila jeden krátky stĺpik. To napríklad druhý. Tretí. Štvrtý. Piatý. Šiestý. Siedmy. Osmý a ešte tu do pevného oka 9. Tak aby sme mali tie krátke stĺpiky v tých pevných okách na začiatku. Takže 9 krátkych stĺpikov a teraz hačkujeme 40 reťazkových očiek. Čiže mám 10. 20, 30, 40 a tieto reťazkové očka otočím vlastne prácu a pripojím ich do prvého očka krátkeho stĺpika. Ja si vždycky ešte odpočítam. Tu mám 2, 4, 6, 8, 3, 8, čiže do tohto. Niekedy neviem presne určiť ten krátky stĺpik, ale tak, aby som ich mala potom, aby sa mi to 9 krát zopakovalo. Takže urobím tam pevné očko do prvého očka krátkeho stĺpika a hneď vedľa urobím ďalšie pevné očko. A urobím 40 reťazkových očiek.
20, 30, 40. A zase pripojím ho do toho istého očka. A hneď vedľa urobím ďalšie pevné očko. Pripojila som tých 40 reťazkových očiek pevným očkom do toho istého očka. A potom hneď vedľa som urobila ďalšie pevné očko. Čiže takto budete háčkovať až na koniec. Vlastne budete mať 9 krát 40 reťazkových očiek. A na konci vlastne to posledné ešte urobíte jedno pevné očko do pevného očka tu vlastne na tomto kruhu alebo v tejto medzere. Uháčkovala som vlastne 9 krát po 40 reťazkových očiek. Tým, že sa to vlastne dáva do jedného očka, tak sú vlastne zložené na polovicu. Posledné očko urobím pevné a to tuto do tohto priestoru, kde mám aj kruh, aj mi začína oblúčik. Tak, no a urobím jedno reťazkové ešte a odstrihnem niť. Túto niť potom prevlačiem zozadu a schovám vzadu. Tak teraz budeme ešte háčkovať len tejto sukničky. Tak. No, musím dobre spočítať, aby mi z každého očka vychádzalo vlastne takýto ako keby pár reťazkových očiek. A musí to byť 9 krát. Teraz ešte urobíme len sukničky a teraz do reťazkového priestoru zloženého na poli pripojíme niť. Pracovnú niť pripojíme z lícnej strany. Urobíme si jedno reťazkové očko a do tohto priestoru uháčkujeme 6 krátkych stĺpikov. Tak, posunieme sa do ďalšieho. Pekne si ho upravíme tak, aby sme ho mali pekne zložený na polovicu. A znovu uháčkujeme 6 krátkych stĺpikov. A takto budeme pokračovať s každým jedným reťazkovým priestorom, až prídeme k poslednému 9. Obháčkovali sme 9 reťazkových priestorov. Chcem ešte povedať, že tento reťazkový priestor sa pohybuje. Keď toto trochu pridržíme, tak vidíme, že to môžeme ťahať do jednej alebo do druhej strany. Toto sa nám zíde potom, keď budeme fixovať tohto anielika. Teraz si urobíme 6 reťazkových očiek. A do 4. očka, teraz do 3. alebo 4. očka budeme robiť dlhé stĺpiky, takže teda do 3. očka krátkeho stĺpika, dlhý stĺpik,
do 4. očka, dlhý stĺpik. Tak a urobíme si tým vlastne osnovu pre ďalšie kruhy a potom reťazky. Znovu 6 reťazkových očiek a do 3. očka krátkeho stĺpika, jeden dlhý stĺpik a do nasledujúceho 4. ďalší dlhý stĺpik a znovu 6 reťazkových očiek. Takže takto pokračujte až na koniec. Na konci si ukážeme ako ďalej. Posledných 6 reťazkových očiek pripojíme k očku 1. krátkeho stĺpika pevným okom. No a zostáva ešte jeden riadok urobiť a teda budeme obhačkovať reťazkové priestory. Prvý obhačkujeme 8 krátkými stĺpikmi. Potom obhačkujeme dlhými stĺpikmi. Najskôr druhý dlhý stĺpik, takže tam robíme 8 dlhých stĺpikov. A teraz urobíme ešte aj po ďalší, teda po ten prvý urobíme 8 dlhých stĺpikov. Čiže robíme to, čo sme robili na krídlach v tom 3. a 4. riadku. Tak a spojíme ich, prvý a posledný dlhý stĺpik spojíme pevným okom. No a budeme potom nasledujúce reťazky budeme obhačkovávať 10 krátkými stĺpikmi a posledný reťazkový priestor obhačkujeme znovu 8 krátkými stĺpikmi. Takže takto pokračujte až na koniec tohto riadku. Takže riadok máme hotový. Máme už aj uhačkovaných 8 týchto krátkych stĺpikov. Urobíme ešte pevné oko pod reťazkový priestor. Najskôr pevné oko a potom ešte urobíme jedno reťazkové oko. No a vytiahneme priadzu, ja už mám odstrihnutú, pretože opakujem to video od znova. No a takto to nejako vyzerá. Po uhačkovaní ešte treba upratať konce, ktoré máme, čiže ich schovať na tej zadnej strane v očkách. Uhačkovaného anielika namočíme do roztoku škrobu, cukru alebo iného fixačného roztoku. Ja som v tomto prípade použila škrob. Namočíme to tak na 10 až 30 minút. Vystrieme takýmto spôsobom, prišpendlíme, ako vidíte na videu.
No a potom necháme dobre preschnúť. Treba preschnúť možno niekedy aj do 24 hodín, niekedy kratšie, závisí od toho, ako je teplo v miestnosti a ako je vlhko v miestnosti. Anielik je hotový. Na výšku má 13 cm. Ďakujem, že ste hačkovali so mnou. Ak sa vám video návod páčil, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ďakujem aj za vaše komentáre a zdieľanie na sociálnych sieťach. Ak by ste chceli PDF návod, môžete si ho zakúpiť na Etsy. Do ďalšieho hačkovania.